Pani prednostka, z akého dôvodu sa čipujú smetné nádoby Nesvád? Mesto Nesvady sa rozhodlo vyhovieť požiadavke niektorých občanov, alebo teda väčšiny občanov. Vládla tu taká niekedy taký názor, alebo taká nespokojnosť, že nie je to spravodlivé, ako to teraz robíme. Vlastne doteraz platili občania na základe základnej nejakej paušálnej sadzby. To znamená, bolo jedno, že daná domácnosť alebo občan, koľko vyprodukoval odpadu, platil rovnako. Teraz prechádzame, alebo teda skúsime prejsť na tento systém, kedy tento čip bude sledovať množstvo vyprodukovaného odpadu. Ako prebieha samotné čipovanie? S čipovaním sme začali vlastne včera, aktuálne 13. augusta, a vlastne bude to prebiehať každé 2 týždne. Bude ten termín v shode s odvozom komunálneho odpadu. To znamená, prebieha to asi takým spôsobom, že nádoby sú vyprázdňované a následne chodí taký ako keby čipovací tím, ktorý má jednotlivé tie čipy, má údaje od mesta, kde má začipovať tie nádoby a následne čipuje tieto nádoby podľa dopredu pripraveného zoznamu. Ako bude vedieť občan, že jeho nádoba je už čipovaná? Môže si to skontrolovať vyslovene tak, že si to pozrie. To znamená, môže si položiť tú nádobu, alebo teda pozrieť sa buď zo spodu, alebo ju položí na zem a vlastne z prednej ľavej časti z dola tá nádoba bude označená tým čipom. Ten čip je červený, okrúhly a je viditeľný voľným okom. Na čo bude slúžiť ten čip? Tento čip vlastne má v sebe teraz v tom prvotnom štádiu údaje, ktorými sú vlastne, je tam údaj o vlastníkovi tej nádoby. Je tam vlastne, kde tá nádoba má polohu. To znamená, teraz v tomto štádiu nie je dôležité, kde má občan trvalý pobyt alebo prechodný pobyt, ale ten čip obsahuje údaj polohy smetnej nádoby a zároveň je tam v tom čipe zahrnutá aj veľkosť nádoby. To znamená, či je 120 litrová, 240 alebo 1100 litrová. A následne tento čip potom bude evidovať kilogramy a dátumy zberov. Dá sa potom, alebo dajú sa tieto údaje niekde pozrieť v nejakej aplikácii napríklad? Firma Brandner Nové Zámky SRO, ktorá vlastne realizuje toto čipovanie a dodáva nám vlastne celý tento systém. Oni pripravili nejakú aplikáciu, alebo teda pripravujú nejakú aplikáciu, ktorá je v štádiu nejakého rozvoja alebo nejakého vývinu. V tomto štádiu nevie si občan pozrieť svoje údaje sám. Možno to bude otázkou budúcnosti alebo ako sa ten systém bude vyvíjať, ale v tomto štádiu oni tie údaje majú a na základe týchto údajov potom bude prebiehať v prvom rade najskôr testovanie samotného celého systému a jednotlivých čipov, či sú funkčné, a v ďalšom kroku v podstate budú zbierať tie údaje a na základe toho sa budú vyúčtovávať jednotlivé platby. Odkedy sa bude prechádzať na nový systém? V prvom kroku, čo je vlastne teraz, sa začipujú všetky nádoby podľa zoznamu, ktorý sme pripravili my ako mesto. Musíme povedať, že začipované budú nádoby tých občanov alebo tých našich poplatníkov, ktorí sú platičmi. To znamená, prvotnou podmienkou je, aby smetná nádoba, ktorá je vyložená na to začipovanie, aby bola ošetrená nálepkou, čo značí, že je poplatok za odvoz odpadu zaplatený rok 2025. To znamená, že tí občania, ktorí nezaplatili na tento rok odvoz, tak tie nádoby nebudú začipované. A čo sa stane s nádobami, ktoré nemajú ten čip? Tie nádoby vlastne najskôr samozrejme, dobre, očipujeme, keď to ukončíme a všetky údaje, ktoré sú v tom zozname, budú naplnené. To znamená, v zmysle tabuľky každá nádoba bude očipovaná, tak následne sa potom budú odvážať len tie nádoby, ktoré budú očipované. Tie, ktoré nebudú očipované, budú vlastne takými istými nádobami, ako boli nádoby, ktoré nemali nálepku na rok 2025. A ešte by som sa vrátila k tej predchádzajúcej otázke, že vlastne keď prebehne začipovanie všetkých smetných nádob, začne tzv. Testovanie
a následne po tomto testovaní, ak to testovanie bude úspešné, všetky čipy budú fungovať, merať tak, ako sa majú, tak v decembri pripravíme návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktoré posunieme na zasadnutie Mestského zastupiteľstva a tam vlastne dáme návrh, akým spôsobom vlastne bude fungovať systém zberu a samotného spoplatnenia odvozu komunálneho odpadu. A keď Mestské zastupiteľstvo schváli tento systém, tak vlastne od januára 2026 by sme prešli na takúto formu platenia tohto poplatku. Ako sa bude líšiť spoplatnenie od terajšieho? No, tento systém asi každý pozná, tak ako som povedala na začiatku, tak teraz platí, že máme dennú sadzbu na osobu a deň. V podstate vypočítava sa to na každú osobu a počet dní v roku. Je to paušálna sadzba. Od 1. januára 2026, ak teda berieme do úvahy, že bude schválené toto všeobecne záväzné nariadenie podľa nového, tak tam v podstate sú rôzne možnosti, ako to spoplatniť, ale pointa je v tom, že vlastne bude to fungovať v takom zmysle, že budú nejaké zálohové platby, a následne sa bude vyúčtovávať. Je tam možnosť platby a vyúčtovania na polročnej báze, na ročnej báze. Môže byť tak, že v podstate bude nejaký základný poplatok, nejaký paušálny na celý rok 26 napríklad a v januári, februári roku 27 sa vyhodnotí celý rok 26 a vyúčtuje sa. To znamená, že tí, ktorí preplatili, dostanú preplatky späť, ktorí majú nedoplatky v zmysle toho vyúčtovania, že vyprodukovali viac odpadu, ako sa očakávalo, tak budú mať nedoplatok, to znamená, že budú si ho môcť uhradiť. Čo sa stane napríklad, keď sa nádoba poškodí a treba ju vymeniť? Tu by som ešte povedala to, že keďže som spomínala, že v tom čipe je zakódovaná poloha tej nádoby, nie samotný občan, tak vlastne bude to živý systém. To znamená, že ak občan zomrie, presťahuje sa, tak vlastne ten čip sa stáva neaktuálnym. To znamená, doteraz to fungovalo, že mala som nálepku na nádobe, keď som sa presťahovala o ulicu vedľa, tak som si len zobrala nádobu, všetko fungovalo ďalej. Teraz to tak nepôjde. Ten čip bude naprogramovaný na tú polohu, kde vlastne tá nádoba sa nachádza. Keď sa ja presťahujem, ten čip bude zneaktívnený a bude obstaraný nový. To znamená, vtedy sa končí funkčnosť toho čipu, všetko sa vyúčtuje a začne sa odznova. A vlastne, keď dojde k nejakému mechanickému poškodeniu toho čipu, alebo napríklad praskne nádoba už začipovaná, tak vlastne ten čip, keď je nepoškodený, tak sa dá odtiaľ nejak vylúpiť, alebo teda vybrať a zasunie sa do nádoby, ktorá je nová alebo nepoškodená. Ďakujem pekne. Vďačne.